Dovolte, aby sme dnes upozornili opäť raz na chyby, ktoré sa chystá spáchať vládna strana. Tentokrát sa jedná o chyby v zdravotnom poistení. To, čo sa práve chystá v prípade odvodov, zdravotných odvodov z dividend, je tvrdo retroaktívne, nedá sa to nazvať inak ako právny súterén. Dovolte mi, aby som v krátkosti objasnil, o čo ide. Dividendy, ktoré vzniknú od 1. januára 2013, podliehajú nejakej vyššej sadzbe a toto bolo v septembri schválené a v tejto novele v septembri 2012 bolo aj povedané, čo sa stane s dividendami, ktoré vznikli v roku 2012, ale budú až v roku 2013 vyplatené. Tam mala byť pôvodne hranica, teda ten strop pre záťaž zdravotnými odvodmi týchto dividend na úrovni 36 násobku priemernej mzdy. Teraz sa zvyšuje na 60 násobok priemernej mzdy a to spätne, so spätnou platnosťou. Toto je úplne jasná retroaktivita a nedá sa to nazvať inak ako právny súterén. Maximálne možné zaťaženie navyše, len tak dodatočne, je až 2640 eur. To je prvý prípad, ktorý dokumentuje tú vysokú neodbornosť, ktorou nominanti vládnej strany Smer pristupujú k novelám zákonov, v tomto prípade k novele zákona o zdravotnom poistení. Poprosil by som teraz kolegu Jozefa Mihála, aby vás informoval o druhom prípade. V zákone o zdravotnom poistení je jeden obrovský problém, ktorý si bohužiaľ nikto nevšíma, respektíve veľmi sa podceňuje, a to je neexistencia možnosti dodatočného ročného zúčtovania. Tu pripomeniem históriu v zákone. Od roku 2006 sa zaviedlo ročné zúčtovanie poistného na zdravotné poistenie s tým, že najskôr si ho robili sami poistenci, a ak po podaní ročného zúčtovania zistili, že urobili chybu, či už vo svoj prospech, alebo vo svoj neprospech, tak museli podať dodatočné ročné zúčtovanie, čím túto chybu museli napraviť. Od roku 2012 vykonáva ročné zúčtovanie za poistencov zdravotná poisťovňa. V zákone však úplne vypadol inštitút dodatočného ročného zúčtovania. Aby bolo jasné, o čom hovorím, poviem príklad. Živnostník podá za rok 2012, podal teraz v marci 2013 daňové priznanie, v ktorom uviedol svoj základ dane a zaplatil z neho príslušnú daň. Na základe tohto daňového priznania mu zdravotná poisťovňa vyrúbi poistné na zdravotné poistenie za rok 2012. Čo sa ale stane? Ten živnostník zistí niekedy na jeseň, že urobil v tom daňovom priznaní chybu. Pomýlil sa vo svoj neprospech. Uviedol do daňového priznania aj také príjmy, ktoré sú v skutočnosti oslobodené od dane a tak zaplatil vyššiu daň. Zákon o dani z príjmov mu dáva regulérnu možnosť podať dodatočné daňové priznanie. On tak aj urobí, podá dodatočné daňové priznanie a na základe toho mu daňový úrad tú vyššiu nad rámec zákona zaplatenú daň, daňový úrad mu ju vráti. Avšak medzi tým mu zdravotná poisťovňa na základe toho pôvodného daňového priznania urobila ročné zúčtovanie, vyrobila mu nedoplatok na zdravotnom poistení, ktorý musel zaplatiť, a to, že on následne podá dodatočné daňové priznanie, čím si vlastne zníži v súlade so zákonom túto svoju povinnosť, na to už zdravotná poisťovňa reagovať nebude. Čiže preplatok na dani mu síce vrátený bude, to je v poriadku, ale preplatok na zdravotné poistenie mu nikdy v živote nikto nevráti. A to je brutálne nespravodlivé. Lenže, keby to bolo len takto, môžu sa na druhej strane ale nájsť špekulanti, ktorí túto dieru v zákone zneužijú. A poviem ako. Podajú v marci daňové priznanie, kde úmyselne uvedú nižší základ dane, ako by skutočne mal, čiže buď tam neuvedú všetky svoje príjmy, alebo nadhodnotia svoje výdavky.
zaplatia tak nižšiu daň a na základe takéhoto vyfabrikovaného daňového priznania im zdravotná poisťovňa vyrúbi poistné na zdravotné poistenie, ktoré bude nízke. Následne na jeseň tento špekulant podá dodatočné daňové priznanie, aby tú chybnú daň opravil, čiže uvedie to už správne. Daň doplatí, áno, je tam sankcia v podobe istej penalizácie, tá ale nie je nejako príliš vysoká, ako dá sa s tým, dá sa to prežiť. Ale vtip je v tom, že zdravotná poisťovňa už nemá inštitút na to, aby mu na základe toho dodatočného daňového priznania zvýšila to vyrúbené poistné. A takýmto spôsobom vlastne z časti obíde povinnosť platiť si poistné na zdravotné poistenie. Čiže táto diera v zákone je obojaká. Na neprospech určitej skupiny ľudí, ale tí, ktorí v tom vedia chodiť a sú dostatočne drzí, na ich prospech. Takúto legislatívu nám pripravuje pani ministerka Zvolenská a pikantné je na tom to, že najskôr v návrhu tejto novely, ešte v pripomienkovom konaní, bol návrh, aby sa táto diera zaplatala. Čiže ministerstvo zdravotníctva pôvodne navrhovalo v tejto novele zavedenie dodatočného ročného zúčtovania. Čiže to, čo som teraz hovoril, by bolo regulérne vyriešené. Lenže prišla pripomienka zo strany zdravotnej poisťovne Dôvera, ktorú ministerstvo zdravotníctva akceptovalo a tento návrh z novely zákona stiahlo. Čiže na základe pripomienky zdravotnej poisťovne Dôvera, ktorej záujme by malo byť, aby zákon bol dobrý, táto diera v zákone má zostať aj naďalej. Je to veľmi, veľmi čudné. Na záver by som chcel pripomenúť, že strana SAS je dôslednou opozíciou voči vláde a nemienime len mlčky vnímať, respektíve tolerovať takéto prešlapy v legislatíve. Či už ide o retroaktivitu, či už ide o zvyšovanie odvodov, priame alebo nepriame, alebo o takéto faily, o takéto prešlapy, o takéto diery v zákonoch. Chcem pripomenúť, že ešte na jeseň minulého roku sme pripomienkovali skutočnosť, že zdravotné poisťovne nemajú povinnosť vykonať ročné zúčtovanie pre tých poistencov, ktorí by na základe ročného zúčtovania mali mať vyplatený preplatok. Táto naša pripomienka nebola vládnymi poslancami schválená, ale následne to bolo vyriešené vo vládnej novele. Čiže tá naša pripomienka v konečnom dôsledku bola pozitívne vyriešená, aj keď takýmto zvláštnym spôsobom. Teraz, na jar, sme upozorňovali na vážny problém v zákone, ktorý poškodzoval poistencov štátu, dôchodcov, študentov, ženy na rodičovských dovolenkách. Tu ide o to, že štát platí poistné za takéto osoby len v prípade, ak ich vlastný príjem neprekročí sumu 2918 eur. A ak prekročí, tak tieto osoby, títo poistenci štátu, prestávajú byť poistencami štátu a musia si poistné zaplatiť dvakrát, čo je úplne nezmyselné, hlúpe a nešťastné. Nielen z toho príjmu, ktorý majú, ale ešte vo zvyšnom čase aj ako samoplatitelia. To je 55 eur mesačne ďalšej záťaže. Túto pripomienku v podobe poslaneckého návrhu zákona kolesíkovci na minulej schôdzi odmietli. Ale presne túto istú vec máme vo vládnej novele, ktorú predložila ministerka Zvolenská. Čiže v konečnom dôsledku ministerstvo zdravotníctva uznalo, že ide o hrubú chybu a opravuje ju vo vlastnej novele. Kiež by na úrodnú pôdu padli aj tie dve pripomienky, o ktorých hovoríme na dnešnej tlačovej besede. Veľmi pekne ďakujem, čiže počuli ste Smer svojimi neodbornými zásahmi a návrhmi pripravuje živnú pôdu pre špekulantov. Naopak trestá slušných ľudí. Dovolte mi, prosím vás, na záver ešte pár slov o vlastnej veci, to je k zrušeniu poslaneckého klubu. Prečítali sme si rozhodnutie predsedu parlamentu zo včera a musím teda povedať, že nie je to úplne jasné, čo vlastne pán Paška vymyslel, preto lebo jediné jeho rozhodnutie sa týka toho, že nám zastavil nejaké drobné na minerálky. S tým samozrejme my sme nikdy žiaden problém nemali, ale z tohto rozhodnutia nevyplýva, že by bol zrušený poslanecký klub. Máme teda za to, že poslanecký klub SAS naďalej funguje. Takisto náš poslanec Ľubo Galko je naďalej členom kontrolného výboru, ostalním
a takisto iné, iné súvislosti spojené s poslaneckým klubom predpokladáme, že naďalej platia. Tak uvidíme. Máme za to, že pán Paška si možno, že nakoniec povedal, že také hrubé porušenie zákona, aké plánoval spraviť, asi by mu príliš neprospelo. Čiže máme za to, že poslanecký klub SAS naďalej existuje, akurát bez minerálok. Veľmi pekne ďakujem. Daniel Forgáš, chcem sa opýtať, že a keď teda zvolia do výboru niekoho iného, tak si na tú stoličku pôjdu sadnúť spolu aj s pánom Galkom, alebo akým spôsobom to vyriešia? No zatiaľ táto voľba vôbec nie je naplánovaná. Uvidíme, ako sa to teda naozaj stane. Momentálne vychádzame z toho, že tá legislatívna situácia je naozaj taká, že na vznik poslaneckého klubu je potrebných 8 poslancov, ale už zákon nerieši, čo bude ďalej, a teda keď počet poslancov klesne, tak jednoducho ten klub naďalej by mal existovať. K tomuto, čo ste sa teda aj práve pýtali, ako som už aj minulosti spomenul, nechali sme vypracovať analýzy od troch renomovaných ústavných právnikov. Všetci dospeli k tomu istému záveru. Naopak pán Paška hovoril, že disponuje analýzami, ktoré tvrdia, že poslanecký klub zanikne, a teda, že on ho, respektíve, že on ho zruší, ale tieto analýzy on dodnes nepredložil, tak vychádzam z toho, že platia len, sú na svete len tie naše.